Tak nám vláda zasa nakvapkala ďalšie kvapky jedu do smrteľného koktejlu, ktorý tu mieša pre slovenskú ekonomiku. Poslanci Smeru schválili licencie, daňové licencie, to znamená daň zo straty, ktorú budú musieť platiť všetky firmy bez ohľadu na to, či dosahujú zisk alebo nie. A to zdôvodnenie je samozrejme úplne v duchu triedneho nepriateľa, pretože opäť je to útok na podnikateľov, na zamestnávateľov a úplne pritom vládna propaganda zabúda, že tieto firmy zamestnávajú ľudí, že tieto firmy tvoria pracovné miesta. Je jedno, či to sú 2, 3, 5 alebo 10 pracovných miest, ale tvoria ich a keď uvalili na nich takéto ďalšie bremeno, opäť to bude znamenať sťaženie zamestnávania ľudí a hlavne to bude znamenať novú bariéru pre firmy, ktoré sa len rodia. Pre ľudí, ktorí uvažujú o tom, že začnú podnikať a začnú zamestnávať ľudí, to znamená začnú tvoriť pracovné miesta. Ďalšie zbytočné bariéry. Dopadne to tak ako predtým, keď sa zvýšili odvody pre živnostníkov. Výsledkom je, že sa vyberá menej odvodov, pretože je menej živnostníkov. Mnohí to zabalili jednoducho a sociálna poisťovňa má väčšiu dieru. Takisto ako to dopadlo a dopadne s daňami z právnických osôb, kde výber napriek tomu, že je daň vyššia, nie je vyšší, ale nižší ako v minulosti. Jednoducho dôsledkom bude rastúca nezamestnanosť, rastúci hnev a nespokojnosť ľudí a bude sa to postupne prelievať do podobných trendov, aký sme zaznamenali v Banskej Bystrici v župných voľbách. Môžeme sa poďakovať vládnucemu Smeru.